Tabačiari v Spišskej Belej úspešne plnia závery 14. zjazdu Komunistickej strany Československa. V rámci racionalizačných opatrení pri samotnom spracovaní tabaku urobili niekoľko zlepšovacích návrhov. Dovlhčovací a dotepľovací tunel po úprave nielenže zvyšuje produktivitu práce, ale zvyšuje kvalitu vyrobených cigariet až o 30%, čo umožňuje vyrobiť 3 milióny cigariet navyše. Do socialistického súťaženia v závode sú zapojené všetky pracovné kolektívy. Z nich najúspešnejším kolektívom je Brigáda socialistickej práce pri plnení cigariet. V rámci racionalizačných opatrení zaviedli vlastný systém využitia strojov na plnenie cigariet, ktorý pri jednom stroji ušetrí jednu pracovnú silu. Tabačiareň Spišská Belá je najväčším výrobcom filtrových cigariet. Výrobcovia pripravili na vianočný trh nové druhy cigariet s názvom TP, ako aj cigarety z príležitosti usporiadania krasokorčuliarských majstrovstiev sveta, ktoré budú v Bratislave v roku 1973.